výborný převekol. Položím. Hop! Hej. Dobrý, čo zľahka. Pýchaj prednou rukou. A dýchaj. Ríšo do pravej strany sa musí. Tak. A A stále zakombinuj. ľava pracuje. Musíš pracovať ľavú ruku. Stále. Ríšo, pýchaj to prednou. Poď, zakombinuj, poď. Tak, to je ona. Poď! Pekne, To je tvoj! Daj mu! Stále ľavú ruku. Ľavou rukou pracuj. Poď, pracuj. Dobre, ešte! Ríško unaviť. Vážu! Ľahka, neskáč. Dýchaj. Poď na noha. Kľudne. Ľavú rovnú stále pracuj ľavou. Ľavou prednou pýchaj, poď, pýchaj prednou ľavou, poď. Stále do hlavy, nielen do vzduchu. Ríšo, ľavú stále, ale hľadaj hlavu. Tak. Tak, priblíž sa ľavou a hneď prava. Dobre. No, Poď, dobre, poď! ako biješ, nižšie. S rozumom, Ríšo, s rozumom. Nižšie, dobre. Neskáč, poď. Tak, pracuj. Vybehne to zo stoličkou. Tady pichnú, by sa vedeli. Ríšo, dýchaj. Poď bez rohu. Von z rohu! Von z rohu, Ríšo, von z rohu. Dobre. A dýchaj. A zakombinuj, Ríšo. Poď, skús začať. Poď, prednou rukou, poď. Potravuj ho. Dobre, poď! A zakombinuj, Ríšo, komba. Ríšo, kombinácia, dobre? Ešte tlač a ľavou stále, Ríšo. Daj sa, to je ešte bližšie po dozadu. Poď po ňom, poď! Poď! Zaplať do rohu. Poď! Kúke dám, máš ho! Ríšo, znovu ľavačko. Ideš, ľava, tlač ľavou, tlač bližšie. To je ono. A zase ľava už nie. Poď, pracuj, Ríšo, ľava. Poď. Ešte, bližšie. Ty ďaleko, Ríšo. Bližšie, pol kroka. Ešte, to je ono. Tak, to je naučovali zadná. To je ono, ešte. Dobre, kľud, Ríšo. Dýchaj, Ríšo. Dobre, končí kolo, Ríšo. A stále ľava, tlač ľavou. Nie, tak, ísť k nemu bližšie. Ľavou rukou bližšie, kolo kroka šťať. Ešte. Ešte bližšie, končí kolo, vybíj sa ešte. Ešte sa raz vybíj. Ešte raz sa Poď, vybíj. kombinácia. Poď! Zatlač ho! Zatlač ho! Poď. A teraz ešte. Posledná séria musí byť tvoja. Ideš. Posledná séria, poď, zakombinuj, Ríšo. Zakombinuj. Ešte bližšie. Ešte dva udeli. Tak, to je ona, pekne. Pekne. Pozor,